Máme tu nový pracovný týždeň a tento bude extrémne nabitý, pokiaľ ide o svet investícií, totiž čakajú nás earnings veľkých big tech spoločností z USA. Aj o tom v dnešnej rubrike trhy, dnes pravidelnej rubrike, ktorú vám prinášam každý pracovný deň. Tradične poďme sa najprv pozrieť na to, čo nové v Spojených štátoch amerických. Tam v minulom týždni sa v piatok obchodovalo v zelených číslach, aj keď teraz boli veľmi mierne, ale v konečnom dôsledku americké akciové indexy S&P 500 dal a Nasdaq minulý týždeň uzavreli v červených číslach, klesli od 0,1, 0,23, respektíve 0,42%. Tuším, že pre index Dow to bolo po 4 alebo 5 týždňoch prvý, ktorý skončil v červených číslach. Čiže tá séria, tá pozitívna bola prerušená, aj keď tie poklesy neboli extra výrazné. Možno by som si dovolil povedať, že to vyzeralo skôr tak, takže to jednoducho ide do strany. Doposiaľ 76% spoločnosti z indexu S&P 500, ktoré už zverejnili svoje výsledky, čiže kvartálne výsledky za prvý kvartál, oznámilo lepšie než očakávané čísla v riadku zisku na akciu. No nálada ku koncu minulého týždňa sa v súvislosti s earnings začala zhoršovať. Možno akýmsi takým tým bodom zlomu boli earnings Tesla, ktoré nedopadli príliš dobre. No a uvidíme, čo prinesie technologický sektor v tomto týždni. Vo všeobecnosti sa očakáva, že tie výsledky nebudú až také pozitívne v tých nasledujúcich týždňoch tých zvyšných spoločností, ktoré budú oznamovať svoje výsledky za prvý kvartál a napokon klesnú celkovo 5,2% v porovnaní s očakávaním. No uvidíme. Pokiaľ ide o tento týždeň, poďme si zhrnúť predovšetkým to, čo nás čaká. Ja som vybral pár zaujímavých earnings pre každý deň v pondelok Coca-Cola a Philips ešte pred začiatkom obchodovania, potom First Republic Bank a Whirlpool po obchodovaní. First Republic Bank to je tá banka, ktorá sa pýtala, ktorá si pýtala najväčšiu pozornosť po tom, ako padli Silicon Valley Bank, Signature Bank a Silvergate, pretože tie jej akcie prudko padali. Vyzerá to tak, že zatiaľ prežila, ale tie výsledky ohľadom toho, ako sa jej darilo v prvom kvartáli, budú veľmi zaujímavé a určite ostro sledované, pokiaľ pôjde o snahu investorov vyhodnocovať a samozrejme aj analytikou, v akej kondícii americký bankový sektor. Takže First Republic Bank dnes po ukončení obchodovania určite veľmi zaujímavou spoločnosťou. V útorok Verion, UPS či McDonald's pred začiatkom obchodovania a po obchodovaní prídu prvé dve alebo teda tri veľké spoločnosti z fintech sektoru, no vlastne skôr by som povedal dve teda z toho big tech sektoru Microsoft a Alphabet, ale zverejní výsledky aj Visa, každopádne Microsoft a Alphabet, či Alphabet je vlastne Google, si vypýtajú obrovskú pozornosť tradične. V stredu pred obchodovaním Boeing, Humana či Hilton, no a po obchodovaní Meta, čiže Facebook, Instagram, Whatsapp, to všetko patrí pod Metu, Roku či Pioneer, no a vo štvrtok American Express, Lily, Mastercard pred obchodovaním a potom Amazon, ďalší gigant, Intel, ďalší gigant, Snap či P Interest. No a v piatok ešte pred začiatkom obchodovania napríklad Exxon Mobile, Chevron či Cameco. Toľko v tomto týždni Samozrejme všetky ostatné spoločnosti nájdete v tejto infografike v článku na webe FTNews.sk, FTNews.sk tradične odporúčam čítať. Čiže zoznam všetkých tých spoločností pred začiatkom a po obchodovaní nájdete v tejto peknej infografike. Ja som vymenoval len tie z môjho pohľadu najzaujímavejšie. Poďme k očakávaniam S-Short doma. Damo Darano z New York University, ktorý bol citovaný CNBC, si myslí, že technologickí giganti, teda tým Meta, Amazon, Microsoft či Alphabet počas tohto týždňa pozitívne prekvapia. povedal, že v tomto stave trhu, ak ste defenzívni, si myslím, že tieto firmy s so ich cenovou silou sú so solidnými defenzívnymi investíciami. Podľa môjho názoru budú schopné zvyšovať svoje zárobky aj v priebehu recesie. Odôvodnil to aj tým, že už v minulom roku využili príležitosť nasypať veľa zlých vecí do svojich earnings a teraz ďaka spôsob a akým znižujú svoje náklady, lebo šet si títo big tech giganti oznamovali veľké prepušťania, budú schopní dosahovať vyššie zisky, než sa od nich očakáva. Čiže on je optimistom. Uvidíme, že či tie jeho optimistické predpoklady budú naplnené aj v priebehu týždňa. Inak neviem, či som to zmienil, ale áno, tak sa budem opakovať, ale myslím, že som to zabudol spomenúť. Spoločnosť Apple, čiže tá najväčšia zo všetkých tých big tech gigantov podľa trhovej kapitalizácie, tá tentokrát zverejní svoje výsledky až v budúci týždeň. Dôležité bude určite sledovať naďalej ekonomické údaje. Greg Basuk, CEO AXS Investments na to upozornil, tiež na CNBC povedal, že nasledujúce dni budú veľmi zaujímavé aj kvôli tomu, že trhy ešte budú vyhodnúcovať, ako pristúpi Fed o, 3. mája o, k ďalšiemu zvyšovaniu úrokových sazieb, teda či ich zvýši, oni očakávajú, že áno. Napríklad tento týždeň budú zverejnené údaje o HDP za prvý kvartál, a napríklad aj údaje o spotrebiteľskom sentimente a niekoľko ďalších ekonomických údajov. Myslím si, že trhy naďalej budú aj toto veľmi intenzívne sledovať, pretože ich zaujíma, či už Fed konečne ukončí proces zvyšovania sadzieb. Aktuálne 86% investorov si stále myslí, že Fed zvyší sadzby o 25 bazických bodov. Je to v podstate všeobecný súľad aj medzi ekonómmi, analytikmi a aj trhom, že dôjde k ďalšiemu zvyšeniu o 25 bazických bodov, ale potom sa tam už potom tie názory rozchádzajú medzi trhmi a analytikmi a preto všetkým medzi predstaviteľmi Fedu a trhmi v tom, čo bude ďalej. Teda Fed totiž neavizuje žiadne znižovanie rokových sadzieb v tomto roku, kým trhy očakávajú, že z toho vrchola dôjde aspoň k zníženiu sadzieb o 50 bazických bodov pokiaľ sa bavíme o 13. decembri, kedy bude posledné FOMC v tomto roku. Pokiaľ ide o americké trhy, zaujalo ma aj to, že Deloitte ide prepušťať 1200 zamestnancov v rámci škrtania pre znižovanie nákladov v čase, kedy dochádza vo finančnom a poradenskom odvetvi k poklesu. No a Sundar, uh, Sundar Pichai uh, ktorý je CEO Alphabetu, zarobil v roku 2022 celkovo 226 miliónov dolárov v podobe akcií Alphabet. Poďme ešte k jednej veľmi zaujímavej veci. Morgan Stanley, na to upozorňujem aj v titulku tohto videa, uh, upozorňuje, že to, že ak začne Fed znižovať úrokové sadzby, automaticky v žiadnom prípade neznamená, že dôjde k rastu akciového trhu, pričom sa odvoláva na históriu. Čiže rozumej, uh, žiadne také, že Fed teraz oznámi pivot, otočka a hneď bull run, uh, Samozrejme, nedá sa vylúčiť, že sa to stane, ale v histórii to tak nebolo. A na to práve tam Morgan Stanley upozorňuje, aby investori neboli obzvlášť biči, ak Fed prestane zvyšovať úrokové sadzby alebo ich začne v tomto roku aj znižovať, hoci to sám Fed vôbec neavizuje, ale teda tie trhy, ako som to vravel už aj pred chvíľou, to očakávajú. Uh, Morgan Stanley uh, upozorňuje, že historicky obdobia slabého ekonomického rastu spojeného so znižovaním úrokov neviedli k vysokým výnosom na akciovom trhu. Skutočným bičím signálom pre akcie v USA a iných trhoch je vyšší ekonomický rast a nízka inflácia. Inak povedané, až keď znovu sa tá americká ekonomika naštartuje a budú čísla týkajúce sa inflácie výrazne nižšie, vtedy sú to tradične dobré podmienky pre rast akciového trhu, ale nie vtedy, keď Fed urobí pivot, že začne sadzby znižovať. Uh, pokiaľ je o tú minulosť, hej, uviedli, že spomalenie silnej ekonomiky bolo vždy pre akcie nepriaznivé a teraz sa očakáva tá recesia. Čiže aj v tomto kontekste ak príde tá recesia, spomalenie rastu HDP, červené čísla, tak tie trhy historicky vtedy oslabovali. Morgan Stanley hovorí, že existuje mnoho varovných signálov, ktoré môžu mať na akciový trh väčší vplyv ako len zníženie úrokových sadzieb. Ide o invertované výnosové krivky, klasajúce očakávania výnosov, vysoká inflácia, horúci trh práce, vysoké ceny komodít a sprísňujúce sa štandardy pre bankové úvery. Viacere tieto body sú súčasťou problému aktuálneho sprísňujúce sa štandardy štandardy pre bankové úvery, o tom sa hovorí teraz vo veľkom pre tú krízu amerických bank. Inflácia je stále vysoká, trh práce je stále horúci. Čiže tie inverzné krivky, ceny komody drastú, zlato vytvára uh, nové uh, te haj. Čiže z tohto pohľadu všetky tieto veci, ktoré sú tu vymenované, v podstate hrajú tiež do toho, že tie trhy aktuálne nemajú príliš dobré podmienky pre rast. Ak zohľadňujeme tú históriu, ako sa za takýchto podmienok tie trhy historicky chovali, no a najlepšie to asi ilustruje tento graf, ja vám ho dám sem. Skúsim to zväčšiť, na tomto grafe je to myslím si, že je úplne najjednoduchšie vidieť modrou S&P 500, rast S&P 500, čiže 500 najhodnotnejších firiem v USA, teda indexu, ktorý ich reflektuje. No a červenou je zvýraznené, sú zvýraznené obdobia, kedy Fed znižoval úrokové sadzby a všimnite si, čo tie akcie ve trhy to S&P 500 vtedy robilo. Čiže Fed zvyšoval sadzby a potom ich znižoval, ale keď ich znižoval, on ich znižoval preto, aby podporil ten ekonomický rast, ale ten došiel až neskôr, čiže popri znižovaní úrokových sadzieb padalo aj S 500 medzi rokmi 2001 2003 vlastne po, a potom 2008 2009 kedy vlastne Fed zachraňoval po poslednej finančnej ö, kríze vlastne tú situáciu potom te sacby boli tak extrémne nízko toto tak vidíte vlastne musím to dať menším tuto vľavo vedľa mňa rovno tú rovnú čiaru to, tak vidíte te sacby na historicky najnižšej úrovni ťažko povedať či sa tam ešte niekedy dostaneme. Každopádne Neznamená to, že Fed začne znižovať sadzby, ak sa pozrieme do histórie, že te akcie trhy hneď vyletia hore. Môže sa to stať, ja netuším, ale ak sa pozrieme do histórie, tak skôr sa dá očakávať, že ten, tá recesia, ten pokles ekonomického rastu aj pri tom znižovaní sadzieb ešte stále bude vytvárať pre akciový trh veľmi nepriaznevé podmienky. Pravdepodobne prídu horšie earnings v ďalších kvartáloch, ešte neviem, ako dopadnú aj tieto za prvý kvartál, čiže firmám sa menej bude dariť a ten akciový trh si to ešte môže potenciálne odniesť. História, alebo teda, že budúcnosť nie vždy kopíruje Históriu a te predchádzajúce okolnosti, ale rozhodne to berte ohľad. Poďme ešte k správam z Európy a z Ázie. tam len v rýchlosti. Európska únia pripravuje legislatívu pre reguláciu umelej inteligencie, napríklad reguláciu technológií pre rozpoznávanie tvári na verejnosti, aby teda nebola táto technológia zneužívaná. Európska únia podľa všetkého bude tou prvou nejakou tou veľkou jurisdikciou, ktorá pripraví nejaký regulačný rámec pre umelú inteligenciu. Nemeckú softverovú... Spoločnosť software AG chce kúpiť za 2,2 miliardy dolárov americká spoločnosť Silver Lake. No a Kanada chce podporiť 9 miliardami eur výstavbu novej fabriky Volkswagenu v Ontáriu, ktorá má, má byť otvorená v roku 2027. Pôjde prv, o prvý závod tohto typu Volkswagenu mimo Európu. No a pokiaľ ide o Áziu, Čína prehodnocuje svoj prístup k súkromným firmám, teda najnovšie správy to naznačujú, chce ich viac podporovať. Súkromný sektor v posledných troch rokoch v Číne trpel pod vplyvom tvrdých regulačných zásahov. Čínske firmy tvoria polovicu daňových príjmov krajiny a viac ako 60 produkcia vyzerá to tak, Čína chce teraz naozaj podporiť ten svoj ekonomický rast a to aj tým, že bude o, viac podporovať ten súkromný sektor, ktorému v podstate hádzala polena pod nohy v tých predchádzajúcich troch rokoch. No a začína sa špekulovať o tom, že Bank of Japan, Japonská centrálna banka, spraví revíziu opatrení na uvoľnenie menovej politiky, ktorú by prijala v dlhodobom horizonte a to popri tom, ako tento týždeň bude prvé zasadanie Bank of Japan pod vedením nového šéfa. No a v jeho východnej Ázii, ak by ste náhodou boli prekvapení, sa dnes neobchoduje, zatvorené sú trhy v Singapure, v Malajzii a Indonézii. Toľko na dnes v rámci rubriky Trhy dnes. Ak sa vám toto video páčilo, môžete ma odmeniť lajkom. Like Ak chcete byť každý deň informovaní o aktuálnom dianí na globálnych trhoch, dajte ideálne tlačidlo Odber, aby ste boli upozornení aj na ďalšie videá. Ja sa na tomto, ja na tomto YouTube kanáli venujem správam zo sveta kryptomien, správam zo sveta uh, globálnych trhov a aj správam zo sveta technológií alebo tých futuristických vecí okolo umelej inteligencie a tak ďalej. Takže verím, že tento váš dopyt pokriem. Sledovať mám už aj na sociálnych sieťach, Twitter, Instagram, či dokonca TikTok a samozrejme na YouTube. Ahojte!